Milan, v prvých storočiach po vzniku cirkvi bolo zaznamenaných niekoľko falošných gnostických učení, ktoré okrem iného popierali ľudskú prirodzenosť Ježiša Krista. Niektorí falošní učitelia tvrdili, že Ježiš Kristus sa nenarodil, ale sa jednoducho objavil v Galilei a nevlastnil skutočné ľudské telo. Ako uvádza profesor Pavol Hannes v knihe Dejiny kresťanstva, cirkev odmietla gnostické učenie hneď od začiatku, okrem iného aj kvôli jeho spochybneniu Božieho vtelenia v Kristovi a spochybnenia starej zmluvy ako Božieho slova. Novodobé falošné učenia naopak väčšinou popierajú božskú prirodzenosť Ježiša Krista, teda skutočnosť, že je Bohom v plnom zmysle slova, ktorému náleží naše uctievanie. Čo by si povedal ľuďom, ktorí tvrdia, že Ježiš Kristus o sebe nikdy nepovedal, že je Boh a že to neučí ani Biblia? Biblia učí, že je iba jeden Boh. Počuj, Izrael, Hospodin je náš Boh, Hospodin jediný. Milovať budeš Hospodina, svojho Boha, celým srdcom, celou dušou a celou silou. Tento jediný Boh je ale v Biblii zjavený v troch osobách, ktorými sú Otec, Syn a Svätý Duch. Tieto tri osoby majú spoločnú jedinečnú božskú podstatu a preto je každá z týchto osôb v plnom zmysle Bohom. Vidíme to jednak na priamych, jednoznačných vyhláseniach písma o každej z týchto osôb, napríklad milosť, milosrdenstvo a pokoj od Boha Otca i Ježiša Krista, Otcovho Syna, bude s nami v pravde a láske. Tomáš mu odpovedal: Pán môj a Boh môj. Ježiš mu povedal: Uveril si, pretože si ma videl. Blahoslavení, ktorí nevideli a uverili. No Peter mu povedal: Ananiáš, prečo ti Satan naplnil srdce, aby si klamal Duchu Svätému a odložil si z peňazí za predané pole? Nebolo vari tvoje, kým si ho mal? A keď si ho už predal, nemohol si s peniazmi zaň voľne nakladať? Ako si sa mohol rozhodnúť pre takúto vec? Neklamal si ľuďom, ale Bohu. Ak by nemali rovnakú božskú podstatu, nemohol by byť ani Syn, ani Duch Svätý nazvaný Bohom, pretože v Izaiášovi 44.6 hovorí Boh: Ja som prvý a ja som aj posledný. Okrem mňa niet Boha. Ďalej v písme vidíme, že Otec, Syn i Duch Svätý nielen zohrávali nezastupiteľnú úlohu pri stvorení sveta, ale každý z nich má jedinečnú a nezastupiteľnú úlohu v Božom pláne záchrany človeka skrze evanjelium. Práve preto je kresťanský krst charakterizovaný tým, že ide o krst v meno každej z troch božských osôb. Ježiš pristúpil a povedal im: Daná mi je všetka moc na nebi aj na zemi. Choďte teda a získavajte mi učeníkov vo všetkých národoch a krstite ich v meno Otca i Syna i Svätého Ducha. Po tomto krátkom, ale potrebnom úvode sa zameriame na osobu Ježiša Krista. V prvom rade je potrebné si uvedomiť, že Ježiš Kristus ako syn existoval už pred svojim narodením na túto zem, kedy prijal ľudské telo, aby sa mohol stať za nás obetou zmierenia. Boh vo svojej božskej prirodzenosti nezomiera a preto, aby sa Boh mohol stať spasiteľom ľudského pokolenia, musel prísť ako ľudská bytosť. Zástupnú obeť za hriechy ľudstva mohol priniesť jediný človek ako zástupca ľudí a zároveň to musel byť niekto, kto nikdy nespáchal hriech. Boh nám vo svojej milosti a láske poslal záchrancu, ktorý sa narodí ako človek, prežije na tejto zemi bezhriešny život, dokonale naplní Boží zákon a dobrovoľne vezme na seba trest za hriech ľudí. Božia láska k nám sa prejavila v tom, že Boh poslal na svet svojho jednorodeného syna, aby sme skrze neho mali život. Láska je v tom, že nie my sme milovali Boha, ale že on miloval nás a poslal svojho syna ako obetu zmierenia za naše hriechy. Druhá dôležitá skutočnosť je tá, že v Ježišovi Kristovi sa spája ľudská a božská podstata, či inak povedané prirodzenosť. Neznamená to, že by bol akýsi poloboh a zároveň poločlovek. Boh vzal na seba ľudskú prirodzenosť so všetkými obmedzeniami, ktoré sú s tým spojené. Stal sa plne človekom a neprestal byť plne Bohom. Jediný rozdiel medzi našim a jeho človečenstvom bol ten, že on nebol nikdy poškvrnený hriechom.
On nikdy nezhrešil. Musel byť plne ľudský, aby sa mohol obetovať za ľudí. Biblia nám túto skutočnosť potvrdzuje na mnohých miestach. Pozrime sa aspoň na dve. Keďže deti majú účasť na krvi a tele, podobne i on sa stal jedným z nich, aby smrťou zničil toho, čo mal moc nad smrťou, totiž diabla, aby vyslobodil tých, ktorých po celý život zotročoval strach pred smrťou. Lebo jeden je Boh a jeden prostredník medzi Bohom a ľuďmi, človek Kristus Ježiš, ktorý dal seba samého ako výkupné za všetkých, svedectvo v pravom čase. Zároveň však platí, že pri svojom vtelení nestrátil svoju božskú podstatu a preto nikdy neprestal byť Bohom v plnom zmysle slova. To, že v plnosti našim ľudským rozumom nevieme, akým spôsobom sa v ňom spája ľudská a božská prirodzenosť, ešte neznamená, že to nie je pravda. Biblia túto skutočnosť potvrdzuje na mnohých miestach. Pozrime sa opäť aspoň na dve. Tým prvým je proroctvo, ktoré o ňom vyslovil prorok Izaiáš približne 700 rokov predtým, ako sa Pán Ježiš narodil na túto zem. Lebo chlapček sa nám narodil, daný je nám syn, na jeho pleciach bude spočívať vláda a jeho meno bude obdivuhodný radca, mocný Boh, večný Otec, knieža pokoja. Vidíme tu, ako Izaiáš prorokuje, že príde čas, kedy sa narodí chlapec, ktorý bude ale zároveň vo svojej podstate mocným Bohom a večným Otcom. Apoštol Pavol to v Novej zmluve pod vedením Ducha Svätého vyjadril následovne. Predsa v ňom, telesne, prebýva celá plnosť božstva. Nechcem ísť do prílišných detailov, aby toto video bolo zrozumiteľné a zároveň nie príliš dlhé. Ale aspoň nakrátko sa pozrieme do pôvodného gréckeho jazyka na slovné spojenie plnosť božstva, aby sme ocenili hĺbku a skutočný dopad týchto slov. Význam slova plnosť, grécky pleroma, je úplne zrejmý, keď sa pozrieme, ako je použité na iných miestach Novej zmluvy. Napríklad, keď Božie slovo v liste Galatianom 4.4 hovorí o plnosti času, má na mysli všetok čas, ktorý sa mal naplniť do príchodu Božieho syna. Keď sa v liste Rímanom 11.25 hovorí o plnosti pohanov, je zrejme, že sa tým myslí plný počet pohanov, ktorí majú uveriť. Význam slova božstvo, grécky theotes, použité v Kološanom 2.9 je odvodené od slova theos, Boh. Z toho vyplýva, že theotes je presne to, čo je Boh sám. Jeho vnútorná podstata, jeho prirodzenosť, jeho bytie. Je to podstatný rozdiel v porovnaní s gréckym výrazom theiotes, ktorý je použitý v Rímanom 1.20. Ten je odvodený od slova theios, čo znamená Boží, božský. Tento výraz hovorí o vlastnostiach, ktoré Boha vyznačujú, ktorými sú napríklad jeho stvoriteľská moc a múdrosť, ktoré môžeme vidieť, keď uvažujeme o Božom nádhernom stvorení. Teda výrok, predsa v ňom telesne prebýva celá plnosť božstva, znamená, že všetko, kým Boh je vo svojej vnútornej podstate, vo svojom bytí, telesne prebýva v synovi. A práve túto skutočnosť, že v Kristovi sú zjednotené dve podstaty, Božia a ľudská, a tvoria tak jednu osobu, nám veľmi jasne svedčí Biblia. To je kľúč. Písmo jasne učí oboje. Rovnosť Ježiša Krista s Otcom v jeho božskej podstate, ktorá v ňom telesne prebýva v plnosti, a zároveň Biblia zjavuje dobrovoľnú podriadenosť syna Otcovi, čo sa týka jeho postavenia. Tak zmýšľajte medzi sebou, ako aj Ježiš Kristus, ktorý mal podobu Božiu a svoju rovnosť s Bohom nepokladal za lúpež, ale vzdal sa hodnosti, vzal na seba podobu služobníka, podobný stal sa ľuďom a keď sa zjavil ako človek, ponížil sa a bol poslušný do smrti, a to až do smrti na kríži. Preto ho aj Boh nadmieru povýšil a dal mu meno nad každé meno, aby v Ježišovom mene pokľaklo každé koleno tých, čo sú na nebi, aj na zemi, aj pod zemou, a každý jazyk, aby na slávu Boha Otca vyznával, že Ježiš Kristus je Pán. Žiaľ, nepochopenie či ignorancia tejto skutočnosti vedie k falošnému učeniu, s ktorým je možné sa stretnúť napríklad u svedkov Jehovových. Keďže mám za sebou množstvo rozhovorov s mnohými z nich, spôsob ich argumentácie veľmi dobre poznám a je to ako cez kopírák. Používajú verše, ktoré poukazujú na ľudskú prirodzenosť Ježiša Krista, spojenú s obmedzeniami, ktoré na seba dobrovoľne vzal,
aby tak popierali jeho božstvo. Uveďme si niekoľko príkladov, lebo je veľmi dôležité, aby sme tomuto porozumeli a mohli tým odhaliť falošné učenie a falošné evanjelium. Pretože ak niekto zvestuje iného Krista, ako je zjavený v Biblii, zvestuje tým automaticky aj iné evanjelium. Klasickým príkladom takéhoto nesprávneho uvažovania je, že napríklad citujú list Jakuba 1.13, kde je napísané: Veď Boha nemožno pokúšať na zlé a ani on sám nikoho nepokúša. Potom poukážu na to, že Ježiš bol predsa pokúšaný na púšti a z toho im vychádza, že predsa Ježiš nemôže byť Bohom. Tým, že Ježiš Kristus pri svojom vtelení na seba vzal aj ľudskú prirodzenosť, vzal tým na seba dobrovoľné a niektoré obmedzenia. Utrpenie a pokušenia, ktorým musel čeliť v ľudskom tele, skúšky, kráčanie v poslušnosti a závislosť na Duchu Svetom ho pripravili na úlohu nášho veľkňaza, ktorý dokonale rozumie pokušeniam a skúškam, ktorými aj my v ľudskom tele čelíme. Keďže nad hriechom a pokušením musel zvíťaziť ako človek, dobrovoľne sa stal úplne závislým na vedení Svätého Ducha. Bol v plnej miere odkázaný na to, čo mu zjaví Otec skrze Ducha Svätého a pod jeho vedením vstupoval do skutkov, ktoré mu nebeský Otec pripravil. Boh sa v osobe Ježiša Krista stal človekom a zároveň služobníkom. Ježiš zomrel na kríži potupnou smrťou a bol telesne vzkriesený, hoci už v oslávenom, neporušiteľnom tele. Ani po vzkriesení však neprestal byť človekom. Veď Pán, budúci svet, o ktorom hovoríme, nepodriadol anielom. Tak o tom, kto si kde si svedčí. Čo je človek, že na ňo pamätáš? Alebo syn človeka, že o ňo dbáš? Postavil si ho o niečo nižšie, ako sú anjeli, potom si ho ovenčil slávou a cťou a všetko si mu položil pod nohy. Keď mu totiž podriadil všetko, nenechal nič, čo by mu nebolo podriadené. Teraz však ešte nevidíme, že mu bolo podriadené všetko. Hľadíme však na Ježiša, postaveného o niečo nižšie, ako sú anjeli, ktorý, pretože pretrpel smrť, bol ovenčený slávou a cťou, lebo z Božej milosti okúsil smrť za každého. Veď sa patrilo, aby ten, pre ktorého je všetko a skrze ktorého je všetko a ktorý priviedol mnoho synov do slávy cez utrpenie, zdokonalil pôvodcu ich spásy. Keďže máme vznešeného veľkňaza, ktorý prenikol nebesia, Ježiša, Božieho syna, držme sa vyznania. Veď nemáme veľkňaza, ktorý by s nami nemohol súcitiť v našich slabostiach, ale veľkňaza, ktorý vo všetkom prešiel skúškami a podobne ako my, avšak bez hriechu. Pristúpme teda s dôverou k trónu milosti, aby sme dosiahli milosrdenstvo a našli milosť a pomoc v pravý čas. Iným miestom, ktoré radi citujú v tejto súvislosti Evanjelium Matúša 24.36, kde Pán Ježiš v súvislosti s jeho druhým príchodom na túto zem hovorí: No o tom dni a hodine nevie nikto, ani nebeskí anjeli, ani syn, iba Otec. Keďže Boh vie všetko a Ježiš v tej chvíli nemal zjavený deň svojho druhého príchodu v sláve, tvrdia, že nemôže byť vševediacim Bohom. Ako sme si už povedali, s prijatím ľudskej prirodzenosti Pán Ježiš prijal dobrovoľne aj skutočnosť, že sa stane závislý na tom, čo mu v tej chvíli zjaví Otec skrze Ducha Svätého. Práve vďaka tomu pokušenia a skúšky, ktorým čelil, neboli len nejakým divadlom na oko, ale boli to reálne boje a skúšky viery, ktorými víťazne prešiel, vďaka tomu, že sa nechal plne viesť Duchom Svätým, a to v dokonalej poslušnosti Otcovi. Keď však vstal z mŕtvych a dielo spasenia bolo dokončené, očividne jeho poznanie už nebolo obmedzené ničím. V Evanjeliu Jána 21.17 Peter Ježišovi hovorí: Pane, Ty vieš všetko. Vedieť všetko samozrejme zahŕňa aj plné poznanie budúcnosti. Ježiš Petra v jeho vyhlásení nekorigoval, ale naopak zjavuje Petrovi, akou smrťou Peter v budúcnosti oslávi Boha. Milan, Boh nemôže zomrieť. Ježiš na kríži zomrel. Nie je to dôkaz, že nebol Bohom? Ježišova smrť na kríži i jeho vzkriesenie z mŕtvych je potvrdené mnohými historickými dôkazmi, ako sme si ukázali vo videu Naozaj vstal z mŕtvych. Avšak skutočnosť smrti Ježišovho fyzického tela ešte neznamená, že prestal existovať aj jeho duch.
Práve naopak. Písmo nám jasne svedčí, že Pán Ježiš pri svojom ukrižovaní sľúbil kajúcnemu zločincovi, ktorý sa tesne pred smrťou vo viere obrátil k nemu, že ešte v ten deň sa spolu stretnú v ráji. Teda v tej časti podsvetia, kde prebývali duchovia spravodlivých, ktorí čakajú na vzkriesenie svojho tela. Zároveň nám písmo dosvedčuje i skutočnosť, že Ježiš v čase svojej fyzickej smrti v duchu zostúpil nielen do raja, ale správu o svojom víťazstve vyhlásil aj duchom, ktorí sú vo väzení a čakajú na súd. Následne, po vzkriesení svojho fyzického tela si podmanil anielov, vlády, mocnosti a sily. Ako sme si už ukázali vo videu s názvom Čo nasleduje po smrti? V zjavení Jána 3.14 sa Ježiš Kristus predstavuje ako počiatok Božieho stvorenia. Anielovi cirkvi v Laodicei napíš: Toto hovorí Amen, verný a pravdivý svedok, počiatok Božieho stvorenia. Popierači Ježišovho božstva tvrdia, že je to dôkaz toho, že Ježiš Kristus je stvorená bytosť, že má počiatok a preto nemôže byť Bohom. Ako to teda je? Nič nemôže byť ďalej od pravdy. Keď sa Ježiš predstavuje ako počiatok Božieho stvorenia, má tým na mysli, že všetko, čo je stvorené, má svoj počiatok v ňom. Ježiš je stvoriteľ. Otec skrze neho stvoril viditeľný i neviditeľný vesmír. Pozrime sa na niektoré verše, ktoré nám túto pravdu dosvedčujú. Na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Ním vzniklo všetko a bez neho nevzniklo nič z toho, čo jestvuje. Tieto 3 krátke verše v úvode Jánovho evanjelia majú ohromnú výpovednú hodnotu o osobe Ježiša Krista. Z kontextu je totiž úplne zrejmé, že titul slovo sa vzťahuje práve na Syna Božieho. Nečítame si tu, že na počiatku Boh stvoril slovo. Formuláciu o stvorení nájdeme naopak v knihe Genesis 1.1. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. V protiklade k tomu si čítame v Evanjeliu Jána 1.1, že slovo na počiatku u Boha už bolo. A nie len to, ale Ján nám ďalej zjavuje hlbokú teologickú pravdu, že to slovo bolo Boh. A že tento Boh je stvoriteľom všetkého, čo existuje. Všetkého, čo bolo stvorené. Ak by bol Ježiš stvorením, musel by stvoriť sám seba, čo je samozrejme nezmysel. Skutočnosť, že Syn Boží je stvoriteľom viditeľného i duchovného sveta a že všetko, čo je stvorené pre Neho, vidíme i v nasledujúcich veršoch. Mnoho ráz a rozličným spôsobom hovoril kedysi Boh otcom ústami prorokov. V týchto posledných dňoch prehovoril k nám v Synovi, ktorého ustanovil za dediča všetkého a cez ktorého stvoril aj svet. On je odblesk jeho slávy a obraz jeho podstaty a všetko udržuje svojim mocným slovom. Keď vykonal očistenie od hriechov, posadil sa po pravici velebnosti na výsostiach. On je obraz neviditeľného Boha, prvorodený všetkého tvorstva. Veď v ňom bolo stvorené všetko na nebi i na zemi, viditeľné i neviditeľné, tróny i pánstvá, kniežatstvá a mocnosti. Všetko je stvorené skrze Neho a pre Neho. A On je pred všetkým a všetko pretrváva v ňom. Sú to naozaj mocné verše, ktoré zjavujú slávu Božieho Syna ako stvoriteľa všetkého. Okrem toho výrazy ako obraz jeho podstaty či obraz neviditeľného Boha zvýrazňujú skutočnosť, že pre nás neviditeľný Boh sa stal viditeľným v osobe Ježiša Krista. Práve preto mohol Pán Ježiš Filipovi, ktorý od neho chcel, aby im ukázal Otca, povedať pre mnohých šokujúce vyhlásenie. Filip, toľký časom s vami a nespoznal si ma? Kto videl mňa, videl aj Otca. Ako to, že teraz hovoríš, ukáž nám Otca? Neveríš, že ja som v Otcovi a Otec je vo mne? Slová, ktoré vám hovorím, nehovorím sám od seba, ale Otec, ktorý zostáva vo mne, koná svoje skutky. Ide o krásny súlad s Kolosanom 2.9, že predsa v ňom telesne prebýva celá plnosť božstva. Napriek tomu niektorí ľudia poukazujú na to, že jedným z titulov, ktorým je nazvaný Ježiš Kristus v Kolosanom 1.15, je aj prvorodený všetkého tvorstva a tvrdia, že tento titul znamená prvý stvorený.
Čo by si im na to povedal? Povedal by som im, že je to úplne vylúčené, keďže takýto výklad vylúčuje nielen význam slova prvorodený, ale i kontext celého textu. Navyše v gréčtine je pre slovné spojenie prvý stvorený slovo protoktisis. Pavol ho nepoužil ani raz a už vôbec nie vzhľadom na Krista. Naopak nachádza sa tu grécke slovo prototokos, prvorodený. V písme je použité primárne v dvoch významoch podľa kontextu. Po prvé, prvý narodený. Tento význam na tomto mieste vylúčuje samotný kontext, lebo by to znamenalo, že všetko stvorenstvo porodilo Ježiša, čo je očividne úplný nezmysel. A po druhé, nadradený nad, či niečomu nadradený. Pekným príkladom tohto významu je povedzme citát zo Septuaginty, čo je grécky preklad Starej zmluvy. Žalm 89 hovorí o druhom izraelskom kráľovi Dávidovi. Vo verši 28 čítame: Ustanovím ho za prvorodeného, za najvyššieho medzi kráľmi zeme. Vidíme, že tu ide o postavenie. Dávid bol najmladší syn svojho otca Izaja, no Boh si ho vyvolil a postavil ho nad jeho bratov. Práve tento význam nadradený nad gréckeho slova prototokos v Kolosanom 1.15 dáva dokonalý zmysel, ako si ukážeme. Prečítame teraz Kolosanom 1.15 až 17 tak, že nahradíme slovo prvorodený významom nadradený nad. On je obraz neviditeľného Boha, nadradený nad všetko tvorstvo. Veď v ňom bolo stvorené všetko na nebi i na zemi, viditeľné i neviditeľné, tróny i pánstva, kniežatstva a mocnosti. Všetko je stvorené skrze neho a pre neho. A on je pred všetkým a všetko pretrváva v ňom. V Novej zmluve je Pán Ježiš navyše priamo nazvaný Bohom 8-krát v nasledujúcich veršoch. Na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. Boha nikto nikdy nevidel. Jednorodený Boh, ktorý je v lone Otca, nám ho zjavil. Tomáš mu odpovedal: Pán môj a Boh môj. Ježiš mu povedal: Uveril si, pretože si ma videl. Blahoslavení, ktorí nevideli a uverili. Ich sú otcovia a z nich pochádza podľa tela Kristus, ktorý nad všetkými, Boh požehnaný na veky. Amen. A očakávali blahoslavené splnenie nádeje a príchod slávy veľkého Boha a nášho Spasiteľa Ježiša Krista. O synovi však, tvoj trón, Bože, je na veky vekov a žezlo tvojho práva je žezlom tvojho kráľovstva. Šimon Peter, služobník a apoštol Ježiša Krista, tým, ktorí vďaka spravodlivosti nášho Boha a Spasiteľa Ježiša Krista prijali takú vzácnu vieru ako my. Vieme však, že prišiel Boží syn a dal nám schopnosť poznať toho pravého. A my sme v tom pravom, totiž v jeho synovi Ježišovi Kristovi. On je pravý Boh a večný život. Pre mňa osobne sú jednými z najsilnejších dôkazov božstva Ježiša Krista v Biblii verše zo Starej zmluvy, ktoré oslavujú jediného právého Boha, Jahveho, a ktoré sú v Novej zmluve pod vedením Ducha Svätého vzťahnuté na Božieho Syna Ježiša Krista. Pozrime sa aspoň na niektoré z nich. Hovorím: Môj Bože, neber ma v polovici mojich dní. Tvoje roky pretrvávajú z pokolenia na pokolenie. Pradávno si založil zem, a nebesia sú dielo tvojich rúk. Tie sa pomenú, ty ostaneš. Všetko sa rozpadne ako rúcho, vymeníš ich ako odev, zmenia sa. Ty si však ten istý a tvoje roky sú bez konca. V tomto žalme si žalmista, ktorý prechádza ťažkými životnými skúškami, v modlitbe vylieva svoje srdce pred Bohom. Jeho modlitba na konci prechádza do chvály a uctievania Boha. Nová zmluva v liste Hebrejom 1. kapitole nám jasne uvádza, že týmto Bohom je Syn, ktorý je neporovnateľne vznešenejší ako Boží anjeli. Anjeli sú stvorení služobníci, ktorých úlohou je slúžiť tým, ktorí majú zdediť spásu. Naproti tomu Syn Boží je stvoriteľ a vládca nad všetkým. A ešte, ty, Pane, si na začiatku založil zem,
a nebesia sú dielom tvojich rúk. Oni sa pominú, ale ty zostávaš. A všetci zostarnú ako odev a zvinieš ich ako plášť, ako odev a zmenia sa. Ty si však ten istý a tvoje roky neprestanú. Rovnako výzva pre anielov, aby uctievali Božieho syna z Hebrejom 1. kapitoly, keď uvádza prvorodeného na svet, znova hovorí: nech sa mu kláňajú všetci Boží anjeli. Je citáciou zo Žalmu 97, ktorý oslavuje Jahveho. Záver je jasný. Ježiš Kristus je Jahve, Boh Izraela, zjavený v ľudskom tele. Pozrime sa ešte aspoň na niekoľko z množstva príkladov. Večný Boh sa v starej zmluve predstavuje nasledovne. Takto hovorí Hospodin, král Izraela, jeho osloboditeľ, Hospodin zástupov. Ja som prvý a posledný. Okrem mňa nie je Boha. Ježiš Kristus sa apoštolovi Jánovi v knihe Zjavenia Jána predstavil rovnako. Keď som ho uvidel, padol som mu k nohám ako mŕtvy. On položil na mňa pravicu a povedal: neboj sa, ja som prvý a posledný a živý. Bol som mŕtvy a hľa, žijem na veky vekov a mám kľúče smrti a podsvetia. Prorok Malachiáš vo svojom proroctve píše: pozrite, posielam svojho posla, on mi pripraví cestu. Vtedy zrazu príde do svojho chrámu Pán, ktorého hľadáte. Príde posol zmluvy, po ktorom túžite, vraví Hospodin zástupov. Nová zmluva nám vysvetľuje, že toto proroctvo sa už naplnilo a že tým poslom, ktorý Bohu pripravil cestu, bol Ján Krstiteľ. On bol hlasom volajúcim na púšti, ako ho nazýva prorok Izaiáš. A kto bol tým Pánom a Bohom, ktorému mal Ján pripraviť cestu a ktorý prišiel do svojho chrámu v Jeruzaleme? Jasne vidíme, že toto proroctvo naplnil Ježiš Kristus, ktorý zároveň prišiel i ako posol zmluvy. Jeho obeťou na kríži vstúpila do platnosti nová zmluva, vďaka ktorej môže získať odpustenie hriechov a Svätého Ducha každý, kto v neho uverí a nasleduje ho. Keď sa Mojžiš pýtal Boha na jeho meno, Pán mu odpovedal následovne: ja som, ktorý som, a dodal: Izraelitom povieš, ja som ma poslal k vám. Téma Božích mien, pod ktorými sa nám Boh zjavuje vo svojom slove, by bola na samostatné video. Božie meno, ktorým sa Boh predstavil na tomto mieste a ktoré väčšina prekladov Biblie prekladá výrazom ja som, ktorý som, sa dá preložiť aj vo forme budúceho času, teda ja budem, ktorý budem. Biblisti sa zhodujú na tom, že tu Boh ani tak nezjavuje výslovnosť svojho mena, ako skôr svoju vnútornú podstatu, ktoré toto meno vyjadruje. Voľne by sa dalo Božie meno Jahve preložiť ako ten, ktorý existuje nezávisle a ktorý sa dáva spoznať. V súvislosti s Božím menom je v Novej zmluve veľmi známy verš, ktorý Pán Ježiš Hebrejom odhaľuje svoju večnú preexistenciu slovami: Amen, amen, hovorím vám, skôr ako bol Abraham, ja som. Nečudujem sa, že ľudia tej doby, ktorí neverili, že v Ježišovi Kristovi sa im Boh zjavil v tele, ho chceli za toto vyjadrenie kameňovať. V ich očiach išlo o rúhanie. V Novej zmluve máme ale 3 miesta, kde Pán Ježiš vzťahol na seba Božie meno v absolútnom zmysle. Preto som vám povedal, že zomriete vo svojich hriechoch. Ak totiž neuveríte, že ja som, zomriete vo svojich hriechoch. Uvedomme si, že Ježiš Kristus stál v tej chvíli pred nimi. Oni nemali problém veriť, že existuje, ale odmietali napriek mesiášskym zázrakom, ktorý Ježiš konal, napriek znameniam a proroctvám, ktoré mali v písmach, uveriť tomu, že večný Boh, ktorý sa zjavil Mojžišovi, prišiel v tele, v osobe Ježiša Krista. A to ich stálo večný život, ak zostali po svojej neviere, keďže Ježiš je jedinou cestou k odpusteniu hriechov. Ďalšími miestami, kde Pán Ježiš vzťahol na seba toto Božie meno v absolútnom zmysle, sú zaznamenané v Jánovi 8.28 a v Jánovi 13.19. Vidíme, že Pán Ježiš sa nám predstavuje ako ten, ku ktorému musí každý z nás zaujať nejaký postoj. Naša viera, respektíve neviera v Neho, rozhoduje o tom, či budú naše hriechy odpustené a či tak získame večný život. Aby sme tomu jasne porozumeli, Pán Ježiš o sebe vyhlásil: Ja som chlieb života.
Ja som svetlo sveta. Kto mňa nasleduje, nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. Ja som dvere. Kto vojde cezo mňa, bude spasený. Ja som dobrý pastier. Dobrý pastier kladie svoj život za ovce. Ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, aj keď zomrie, bude žiť. Ja som cesta, pravda i život. Nik neprichádza k Otcovi, ak len nie skrze mňa. C.S. Lewis, obľúbený autor a zároveň známy profesor z Cambridgeskej univerzity, ktorý sa stal kresťanom po preskúmaní historických dôkazov o Ježišovi Kristovi, to vyjadril nasledovne. Chcel by som predísť tomu, aby niekto povedal tú skutočne bláznivú vec, čo ľudia často o ňom hovoria. Som ochotný akceptovať Ježiša ako veľkého učiteľa morálky, ale neberiem jeho tvrdenie, že je Bohom. Niečo také jednoducho povedať nesmieme. Človek, ktorý nebol nič viac než človek a pritom hovoril také veci ako Ježiš, by nebol veľkým učiteľom morálky. Buď by to bol šialenec, asi na úrovni človeka, ktorý o sebe vyhlasuje, že je vajce natvrdo, alebo by to bolo rovno diabol z pekla. Musíte si vybrať. Buď tento muž bol a aj je Boží syn, alebo to bol šialenec, ak nie niečo ešte horšie. Môžete ho umlčať ako blázna, môžete ho oplúvať a zabiť ho ako démona, alebo mu môžete padnúť k nohám a nazvať ho pánom a bohom. Ale prestaňme s tými povyšenickými nezmyslami, že je veľkým učiteľom ľudskosti. Túto možnosť pre nás nenechal otvorenú. Ani to nemal v úmysle. A čo ty? Kým je pre teba Ježiš Kristus? Môžeš mu ako apoštol Tomáš z celého srdca vyznať Pán môj a Boh môj. Vzývaš jeho mocné meno Ježiš vo vrúcnej modlitbe, ako to robili prví kresťania? Ak ešte nie, chcem ťa k jeho nasledovaniu v tejto chvíli pozvať jeho vlastnými slovami. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, ja vám dám odpočinúť. A v nikom inom niet spásy, lebo pod nebom niet iného mena daného ľuďom, v ktorom by sme mali byť spasení. O ňom svedčia všetci proroci, že v jeho mene dosiahne odpustenie hriechov každý, kto v neho verí. Ježiš Kristus je ten istý včera i dnes i na veky.